začiatku tohto roka sme zachytili výzvu, ako Čičmany žiadali verejnosť o pomoc pri záchrane ich obce, ktorá sa z rôznych dôvodov ocitla v ekonomických ťažkostiach. Z hodou okolností v tom istom roku, teda v tomto roku, sme ako hlavný partner podporovali podujatie Behaj lesmi, ktoré sa poprvýkrát konalo v obci Čičmany. Po diskusiách s pani starostkou sme prišli na to, že obec potrebovala vymeniť verejné osvetlenie. Vďaka našej podpore, vďaka podpore lekárny Dr. Max, sa podarilo obci vymeniť zastaralé verejné osvetlenie za modernú LED technológiu, ktorá okrem finančných prostriedkov šetrí aj životné prostredie. Mali sme zastaralé osvetlenie, vražali sme veľa peňazí vlastne do výmeny starých neoniek a tieto neonky sme prakticky za tieto peniažky vymenili za nové LED osvetlenie. Ešte raz veľká vďaka doktorovi Maxovi a takisto aj spoločnosti Behaj lesmi za to, že nás takto podporili a že my, dúfam, ešte nadlho sme rozsvietili naše krásne maľované Čičmany.